vtedy chodili takí nahovárači a moju starú mamu nahovorili na svadbu tak, veď ona mala 18 či 19 rokov, keď slúžila u nádašich a prišli dvaja zo Bzín a nahovorili jej, že tento pán je vdovec, on je z Doniakov, z Veľkej Máši, že sa volá Malý, ale že však vidíš, není malý, veď je to normálny chlap a Mariška mala by si sa zaň vydať. A stará mama sa bránila samozrejme, to si môžeš predstaviť, však mala 18 rokov a on trošku už prešedivelý pán. A bola zdesená, že či ona sa takýmto starým dedom ide žiť. A každý rok mali decko. A ako potom vyzeralo ich spolužitie? Zvykneš si. To si zvykneš a nevydržíš tých 5 minút. Ale viem 100%, že nemala to rada. Robila to na silu. A nespomínala, že jej chýba láska? Nikdy. Na túto tému som nemala prístup ku nej. Ona bola nesmierne nábožensky kruto založená. Ona patrila medzi tzv. Karmelitánky a ona by na takúto tému so mnou, a keď už som ja bola vydatá, tak ja som sa tiež, vy viete o tom, že ja som sa z veľkej lásky za nášho otcina nevydávala. Čiže ja som bola 4. pokolenie, ktoré sa vydalo bez lásky. A potom, časom, to si ty, Maruška, nevieš predstaviť, ja o týchto 2 predošlých ženách neviem, či si privykli naozaj, ako stará mama povedala. Ale vo mne sa zrodila taká nekonečná láska k nášmu starúšikovi, k môjmu manželovi, že ja, keď zomrel, ja som pocítila, že som stratila najvzácnejšieho človeka na svete.